Ďalšia. Teraz. 50, ľava 2. 100 zvolnená za ňou. 100 zvolnená, bude pravá 1. 80. A pravá 2 plus guma. Máš pravú 2 plus guma. Za ňou 50 zvolnená na horizont do ľavej 4. Horizont do ľavej 4. A zase do ľavej 4 plus drešot. Zase ľava 4 plus drešot. A viaže pravá 3 plus guma 3. Guma. 80. A ľava 2, 3, 4 plus. Šoto zdreš čisto. 2, 3, 4 plus. Šoto zdreš čisto. 50. Pravá 2 čisto. Horizont skočí. Malá ľava. Na horizont do pravej 1, 80 zvolnená. Na horizont do pravej 3, 4, 5 plus guma. 3 guma, 4 a 5 plus guma. Viaže ľava. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. A 50 ľava 4 plus. 50 ľava 4 plus dreš. Viaže pravú 2 guma. Pravú 2 guma, 120 a koniec brzda, brzda, pravá 6-8. Máš pravú 6-8. A viaže ľava 3 plus, 2, 3 plus s gumou, zdraješ čisto. Na konci ešte 3 plus s gumou, zdraješ čisto. Cez horizont potom viaže pravá 2, 50, zás 2. A na horizont pozor do ľavej 3 plus 3. Horizont do ľavej 3 plus 3, 80, ľava 2, 2, 80, pravá 2 guma, pravá 2 guma a za ňou 50, brzda pravá 7 guma. Pravá 2 a na horizont pozor za ním ľava 5, drešot. Horizont pozor ľava 5, drešot. Viaže pravú 1, 2. A viaže ľavú 2, 3 plus, zdreš čisto. Ľava 2, 3 plus, zdreš čisto. Viaže pravú 2 zvolnenú teraz. A na horizont pozor, ľava 3 plus, zdreš. Ľava 3 plus, zdreš. Prava 1, 100. A ľava 3, 3 plus. Ľava 3, 3 plus. Potom ľava 1, prava 1, strom. 100. A pravá 2, 100. A malá ľava brzda, vrácak, hup, pravá 8 shot na konci. Vrácak, hup, pravá 8 shot. Dejte tro. A viaže ľavú 6 a sedmička cez horizont. Ľava 6, 7 cez horizont. Do ľavej 4. 80. Pravá 2. Pravá 2, pozor, brzda, pravá 7, shot guma za ňou. Pravá 7, shot guma. Ľava 2, pravá 1, 50 a malá pravá, viaže ľava 2 plus, pozor na horizont šoto. Koľko teraz? Ľava 2 plus. Dobre. Na horizont do ľavej 1 plus, na šoto ideme. Pravá 2 s gumou, všetko šoto, malá ľava, za ňou brzda, ľava 5, šot. Ľava 5, šot. Viaže pravú 3, 2 a 50. Za ňou brzda, ľava 4 plus dierou, ľava 4 plus diera, čisto. Za ňou 100. Pravá 3 plus, zvolnená 2. Zvolnená 2. A viaže ľavú 2, 2 plus. Ľava 2, 2 plus. Viaže pravú 3, zvolnenú, zreš šot. Za ňou 100. Zvolnená 100. Pravá 2, viaže ľavú 2. Pravá 1, 100 cez hub zvolnený, pravá 2 na konci, 120 a pozorite ten horizont gumou, pravá 1 do ľavej 1 úzko, predaj ho, ľava 1 úzko a do ľavej 3 plus 2, pozor ľava 3 plus 2 a to ešte do ľavej 3, 80 zvolnená, pravá 2 guma bude na konci, viaže ľavú 2, 4 plus guma. Ľava 2, 4 plus guma. A pozor, pravá 4 plus za ňou. 3, 4 plus 3. Pravá 1 guma. Malá ľava 150 zvlnená. A na konci pozor, ľava 4 plus 2. Ľava 4 plus 2. Plus 2, 80.
Будет права одна. Вяжи ляву 2 плюс. 50 с копца. Права 3 с гумов. А еще 2 звольнена за ним. Права 3 с гумов, 2 звольнена. 80. Лява 1 с горизонт. Лява 1 с горизонт. До лявой 2. 150. 150. А на конце позор права 3 плюс гума. На конце права 3 плюс гума. 80. Okay. Горизонт до лявой 3 плюс. Позор лява 3 плюс. А за ним 2 еще. А 3 плюс засе. А позор вяже праву 4 плюс. А вяже ляву 3 плюс. Реш. За ним лява 1 на горизонт. 100. Лява 1 80. Права 1 около лавичи е гума. 80. А на горизонт позор за ним права 2 плюс гума. Za horizontom pozor, pravá 2 plus guma. A ľavá 2, viaže pravú 3 plus. A zase pravá 3 plus. Viaže ľavú 6, guma úzko. 30 cieľ.